Madrid je späť vo forme, čaká nás náročný február a začiatok marca a náš fanklub má nové logo. Vítajte pri sledovaní ďalšej relácie. Začíname trochu netradične a to predstavím nášho nového loga, ktoré sa minul prvýkrát do založenia fanklubu v roku 2013. Chceli sme do neho zakomponovať aj slovenské prvky a tak má tematiku Vysokých Tatier. Veríme, že sa vám bude páčiť. Real Madrid je späť vo forme. Nie príliš vydarené výsledky sa zdajú byť zažehnané a biely balet vyhral posledné 3 zápasy La Ligy, pričom postúpil cez Leganés za Gironu aj do semifinále Copa del Rey. V semifinále Copa del Rey nám žreb určil za supera Barcelonu, s ktorou sa v tejto sezóne stretneme minimálne 4 krát, keďže okrem dvoch zápasov v lige nás sa začakujú 2 zápasy aj v kráľovskom pohári. Prvé stretnutie na programe 6. februára a odveta 27. februára, čo bude veľmi zaujímavé, pretože už 2. marca je na programe ligového klasiko. Spomínané marcové El Clásico budete mať exkluzívne možnosť sledovať v kine, a to v Bratislave, v Prahe alebo v Brne, avšak registrácia prebieha do nedeľnej polnoci, takže určite si kliknite na našu stránku, kde nájdete všetky dôležité informácie ohľadom tohto skvelého zážitku. Baskijský tým patrí v tejto sezóne k najväčším prekvapeniam, pretože sa nachádza na 5. mieste s ziskom 32 bodov a to by znamenalo, že aktuálne by postupoval do Európskej ligy. V prvom tohto sezónnom zápase nás Alaves porazil najtesnejším rozdielom 1-0, keď sa v 95. minúte presadil Manu Garcia. Odveta na Santiago Bernabeu tak bude rozhodne zaujímavá, ale nastúpiť nebudú môcť Dani Carvajal a Rafael Varane, ktorí sú vykartovaní. Výbornou správou je, že zranenia, s ktorým mal Real Madrid v poslednej dobe veľký problém, už nie sú a momentálne na Marotke iba Jesús Vallejo. Skvele sa po návrate prezentovali Navas, Asensio, Llorente či Bale a Karim Benzema má výbornú formu, strelil už 209 gólov v drese Realu Madrid a dostal sa na 6. miesto v historickej tabulke strelcov. V krátkosti si môžeme zhrnúť ešte prestupové obdobie, v ktorom sa udial iba jeden príchod, a to Brahima Diaza z Manchesteru City. Brankár Kiko Casillas zase odišiel do Lícu, ale veľká ofenzívna hviezda, ako fanúšikovia očakávali, neprišla. Spomínal sa hlavne príchod Edera Militao z Porta či Palaciosa z River Plate, ale ani tieto dva prestupy dotiahnuté nie sú. Ďakujeme za pozornosť pri sledovaní tohto videa a tešíme sa na ďalšie. Zatiaľ, dovidenia.